tomto školskom roku prebehlo už 7. kolo súťaže o najlepšiu triedu v zbere tetrapakov nazvanej Holícka ekotrieda. Slavnostné vyhlásenie výsledkov s odovzdávaním ocenení sa uskutočnilo pri príležitosti Dňa Zeme vo štvrtok 24. apríla. Zástupca primátora Rastislav Caletka v príhovore ocenil úsilie a pokračujúci záujem škôl o rôzne environmentálne aktivity, medzi ktoré neodmysliteľne patrí i táto súťaž. V prebiehajúcom školskom roku o titul Holícka ekotrieda aktívne súťažilo 25 tried zo základných škôl i materskej školy. Spolu sa podarilo vyzberať 2278 kg tetrapakov. Ocenených bolo 5 najúspešnejších kolektívov. 5. miesto obsadila 1. A zo základnej školy Školská. Ako 4. sa umiestnila 3. A zo základnej školy Bernolákova. Ocenenie za 3. miesto získala 2. A rovnako zo základnej školy Bernolákova. Druhým najúspešnejším kolektívom sa stali predškoláci z materskej školy Lúčky, ktorým sa podarilo vyzbierať 285 kg tetrapakov. Prvé miesto a titul Holícka ekotrieda roka 2013-2014 získali predškoláci z materskej školy Lúčky, elokované pracovisko Čabelku, ktorí nazbierali 355 kg tetrapaku. Víťazi, ako aj ďalšie 4 najúspešnejšie kolektívy, si za svoju snahu odnesli už tradične finančné odmeny. Podujatie spestrili tanečnými vystúpeniami deti z oboch pracovísk materskej školy Lúčky.